Čaute, a vítajte pri tomto dieli Dodos Cooking. Aj keď viem, že leto sa už skončilo, ale určite niektorí z vás si ešte radi dajú zmrzlinu. Na dne som si vybral recept na vanilkovú škoricovú zmrzlinu. Zmrzlinu si môžete kúpiť v obchode alebo v zmrzlinárstve. Zas môžete si ju urobiť aj doma. Dnes sa použijeme trochu netradičný recept. Nie v mrazáku, ale pomocou suchého ľadu. Na vanilkovú škoricovú zmrazalinu potrebujeme čerstvé stebla vanilky, cukor, sušené mlieko, škoricu, sladkú samotanú na šľahanie a mlieko. Aby vanilkovo škoricová zmrazlina mala dobrú chuť, musíme to deň pred tým, ako to dáme do mrazáka, musíme to všetko zmiešať a uvariť. A ešte to dáme do chladničky, aby sa všetky tie chute spojili. Neviem ako vy, ale mne vanilková zmrzlina veľmi chutí. Viete, že vanilka je druhé najdrahšie korenie na svete a je to z kvetu orchidea. Vnútri, ako som povedal, sú tieto malé semiačka, ktoré oddelíme a nasypeme do mlieka. Potrebujeme to patrne rozdeliť na polovicu. Opatrne. No to by sme semiačka odstranili. Musíme si to pevne pridržať. Vyberieme semiačka, tak nejak takto by to malo tam vyzerať. Do mlieka nasypeme toto sušené mlieko a cukor a budeme to miešať dovtedy, kým sa to všetko nerozpustí. Do mlieka všetko dáme smotanu, škoricu a tieto stonky a zase to všetko premiešame. A raz za čas to premiešame a pridáme a všetkým to nebude vrieť. Lebo keď to zavrie, tak to bude všetko pripravené. Už nám to pomaly začína vrieť. Tak to vyberieme, necháme vychladnúť a dáme do chladničky. Zmes od zmrzaliny som už precedil. A už je tu v mixéri. Určite sa pýtať, ako sa dá v mixéri urobiť zmrzalina. A to vám ukážeme ako. Na to, aby sa zmrazalina vytvorila v mixéri, potrebujete mať pri sebe suchý ľad. Suchý ľad je zamrznutý oxid uhličitý pri teplote 78,5 stupňa Celzia,
Keď robíme zmrzlinu pomocou suchého ľadu, suchý ľad vysypeme do zmesi a čím suchý ľad prenesie svoj chlad do zmesi a vyparí sa. Ako som už povedala, ak si dohličitý, mení skupenstvo pri teplote 78 stupňov Celzia pod nulova nižšie. A zase sa vracia mení na plyn, keď je minus 78,5 stupňov Celzia pod nulov a vyššie. Pozorime sa, čo urobí suchý ľad, keď sa dostane do vody, ktorá má na to 10 stupňov Celzia. Stačí. Trochu to vyzerá, ako by to vrel, pričom je to veľmi studené, až to na niektorých miestach stihlo zradovatieť. A tie bublinky spôsobuje odparovanie oxidu uhličitého. Poďme na to. Bezpečnosť je prvorada. Tak si môžete nasadiť toto medicínske rúško a ochranné okuliare. A to zarolujeme a rozbijeme. Zamrzlina je hotová a pripravená na jedenie. Dobrú chuť.